Každý rok v októbri už 13 rokov športový klub Žarnovica organizuje športovo-charitatívnu akciu spojenú s finančnou zbierkou pod názvom 24-hodinový stolnotenisový maratón. Samozrejme urobili tak aj tento rok. Tento raz pre 11-ročnú Margitku Mikulášovú z Hliníka nad Hronom. Účasť bola tento rok troška slabšia a myslíme, že to je aj v dôsledku toho, že Margitka Mikulášová nie je občankou Žarnovice, ale bolo to hodne podporovateľ z jej rodnej obce z Hliníka nad Hronom, takže sa to doplnilo. Hovorím, možno troška menej, do tých 180 nejak tak ľudí bolo, ale aj im úplne úprimne pán Boh zaplať. Margitke, respektíve jej rodičom, sa takáto finančná pomoc určite zíde, keďže má ďalších 7 súrodencov a ona sama potrebuje dennú starostlivosť a hlavne nákladnú liečbu. Naša Margitka má detskú mozgovú obrnu, čo vyplýva aj z toho, že bola predčasne narodená. Bola len z 27 týždňov, mal len kilo 10, keď sa narodila. Potom má retinopatiu nedonosených, čo je vada očí, takže veľmi málo vidí. No a k tomu sa nám pridružila samozrejme epilepsia a ešte aj iné diagnózy, ktoré ešte aj uvidíme cestou, čo získame. Aj tento rok sa v dobrej a družnej nálade hralo nepretržite od 10. do 10. 24 hodín. Prichádzali známi, priatelia, rodina a súrodenci Margitky. Keďže aj tento raz bola táto akcia pod záštitou primátorky mesta, samozrejme prišla podporiť aj ona, ale aj starostka Hliníka nad Hronom, odkiaľ Margitka pochádza. Tak aj tento rok mi bolo cťou prijať pozvanie na toto podujatie charitatívne, pretože jedná sa o deti a je to zdravotný stav, takže je to dobrá vec, aby sme teda aj týmto spôsobom pomohli a určite sa, aby sa to dieťa si našlo nejaké to uplatnenie možno do budúcna v živote a peňažky boli určite na liečbu. Keď prišli za nami teda organizátori s touto myšlienkou, že pre dievčatko z našej obce by chceli v rámci toho benefičného turnaju vyzbierať nejaké finančné prostriedky, veľmi som sa potešila. Priznám sa, že som nevedela, že niečo také funguje v Žarnovici, takže bola som naozaj veľmi rada. Okamžite sme začali o tejto akcii informovať našich občanov, podnikateľov z našej obce a samozrejme sme aj my teda prišli sem medzi vás zahrať si trošku ping-pong, podporiť tak nielen Margitku, ale podporiť celú organizáciu, ktorá toto teda zastrešuje. Presne druhý deň o 10. po 24 hodinách bola akcia ukončená a peniaze prerátané. Samozrejme aj tento raz vedenie športového klubu zaokrúhlilo sumu nahor. Tento rok sa nám podarilo vyzbierať spolu 2300 eur, čo si myslím, že je veľmi slušná a pekná suma. Rodičia sa rozhodli túto sumu použiť na náklady spojené s rehabilitačnou liečbou. Tiež by som sa chcela poďakovať všetkým priateľom a všetkým, ktorí sa zúčastnili na tejto akcii, ktorá veľmi pomáha deťom, nie len teda našej Margitke, a ktorá aj zvyšuje povedomie o týchto deťoch, aby sa na ne nezabudlo. Veľmi pekne ďakujeme. Priatelia, ale aj cez spolní, ktorí prišli podporiť, ešte s rodinou posedeli pri guláši a držkách, ktoré boli taktiež v rámci občerstvenia v réžii športového klubu. A vedenie je pripravené pokračovať v tejto charitatívnej akcii aj o rok. Zatiaľ sme rozhodnutí, sme sa o tom bavili, že budeme pokračovať určite. Komu tú sumu venujeme, alebo teda ten ročník venujeme, uvidíme. My sa snažíme byť taký pružný, by som povedal, že hľadáme niekoho, kto by to momentálne najviac potreboval. Spolupracujeme s mestom, spolupracujeme s úradom práce v Žarnovici, že ak dostaneme nejaké tipy, vytipujeme si raz, alebo sa rozhodneme potom podľa koho, alebo komu to budeme zbierať. A verím tomu, že budeme mať opäť šťastnú ruku a niekomu pomôžeme.